Teraz už môžeme asi pristúpiť k vyhláseniu výsledkov. Nech sa páči. Ja ďakujem veľmi pekne Marianovi za tento krásny príhovor. Bolo to pre mňa úžasné. Toto podujatie pre mňa akože bolo úplne skvelé, lebo som to venoval kopec energie, tak vysoká moja manželka, moja rodina a kopec ľudí okolo. Čiže ja som vám veľmi pekne všetkým vďačný, či Svetelko nádeje, či družstvu z Volenčan, ktoré tu vlastne dneska sa zúčastnilo, za to, že vôbec obetovali svoj čas a namiesto, aby pisovali niečo na sociálnych sieťach, prišli sem a skutočne venovali čas niečomu zmysluplnému a niečomu, čo prinieslo podporu deťom, ktoré to ozaj potrebujú, a ako sú deti, ktoré podporuje práve Svetielko nádeje, hej. Čo je úplne úžasné. Ja ešte raz veľmi veľký ďakujem, proste chcem povedať za toto všetko. Vám všetkým, čo ste tu aj zostali do teraz. Ďalej pokračujeme v tom, že asi by sme to nejako vyhodnotili, aj keď musím pravdu povedať, že vyhodnocovať v rámci toho, že sú dve družstva, ktoré bolo lepšie, ktoré bolo horšie, podľa mňa boli obaja úžasní, lebo prišli sem a ozaj spravili niečo pozitívne pre niečo dobré. Hej, ako je to úplne super. Čiže ja som im obidvom vďačný a preto nechcem hovoriť, kto bol prvý, kto bol druhý. Ja poviem hlavne to, že suma, ktorá sa vyzbierala pre Svetielko nádeje, ktorá je zatiaľ nie je kompletná, lebo je vlastne len z toho, čo ste venovali za tie pyrohy, bola vo výške 1163,28 €, čo je super. Hej, ja vám veľmi ďakujem za toto. Ešte k tomu sama príde suma nejaká, ktorá sa vyťažila z bufetu, hej, to znamená z toho piva, z toho gulášu a podobne, ktorú zatiaľ nevieme povedať, samozrejme, lebo musíme zrať náklady, hej, výdavky, všetko jedno s druhým, ale tak či tak sme akože veľmi, veľmi vďační za to, že takáto krásna suma sa vyzbierala pre Svetielko nádeje, ako super, ste super a na toto platí potlesk hlavne vám všetkým, hej, ktorí si tu boli dneska. No a keď sme už pri tom teda vyhodnotení, tak ja tu mám svoju manželku, ktorá je vlastne moja šéfka, lebo ona je vlastne vedúca toho združenia, ktoré vlastne akože prevádzkujeme. Takže ja by som poprosil družstvo z Volenčan, ktoré vyzbieralo krásnu sumu, aby prišlo sem si pridať cenu, ktorú vlastne si zaslúžilo. A ak by som mohol spomenúť, z Volenčan je vlastne nový pivovar vo Zvolenie, ktorý sa nachádza tu na mesti, kúsok nižšie a je akože úplne úžasný, takže ja si myslím, že za to, že vôbec sem prišli a sa zúčastnili toto podujatia, im patrí akože veľká vďaka. Čiže každý dostane medailu a dostane... Poď sem po medailu. Ako sa volá? Štefan Hybaj. Michal, prepáč. Ďakujem veľmi pekne, že sa prišli odovzdať si cenu. Zatliskame úžasnému družstvu z Volenčan a úžasnému pivu. Ja odporúčam hlavne 15-ku, tá je úplne úžasná, fakt. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte počkajte tu. A poprosíme teda kvázi dneska nie, že víťazné, ale vlastne áno, víťazné družstvo Svetielka nádeje, pre ktoré sme vyzbierali v tomto momente 1163,28 €, aby si prišiel vziať ceny a aby prišlo možno povedať 2-3 slova, ktoré majú na srdci. Pretože že Vanda bude mať určite niečo na srdci a dúfam, že teda povie niečo pekné. Ako vždy. Darinku poprosím, aby odovzdala medaile, ktoré nám vy...
vyrobila spoločnosť Kopčeky SK z Detvy, čo je tiež tu regionálna spoločnosť. A ja, pokiaľ Darinka dozná ceny, ja sa ešte, chcem ešte poďakovať sponzorom, a to je mesto Zvolen, samozrejme, ktoré podporilo toto podujatie finančne, bez ktoré by sa vlastne nemohli niečo takéto usporiadať. Spoločnosti Urpiner, ktorá venovala vlastne zápožičku týchto stanov a pivo a kofolu, ktorú ste mohli jesť. Spoločnosti Slovenská, Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť Veolia, ktorá vlastne venovala vodu, ktorú ste vlastne pili. A ja už neviem komu. A všetkým samozrejme partnerom, ktorí sa vlastne zúčastnili a ktorí podporili to podujatie. A dúfam, že tá podpora sa bude len stupňovať. Nech sa páči. Poďte sa ešte všetci spoločne, poďte všetci spoločne spraviť inú grupu, áno, jednu skupinku, ktorú maminka moja odfotí, pardon, moja manželka. Ešte raz ďakujeme Svetielku nádeje za to, že sa venuje tomu, čo sa venuje, za to, že venuje svoju energiu kopec ľudí, deťom, ktorí to ozaj potrebujú. A ja... Zmestíme sa určite. A ja si myslím stále, že... Ešte raz veľká vďaka najmä teda Svetelku nádeje za to, že robí to, čo robí, a za to, že ho vôbec môžeme podporiť. A ja si myslím, že Vanda si teraz uteká, ale si myslím, že chce ešte niečo povedať. Takže ja by som poprosil Vandu do Svetelku nádeje aspoň o pár slov. Ďakujem. Príjemný dobrý večer všetkým, ktorí ste tu ešte zotrvali v príjemnej nálade. My sa chceme veľmi poďakovať, že ste prišli, že ste podporili svojou energiou, ale aj finančne naše občianske združenie. Veľmi vám za to ďakujeme. Ja by som sa chcela poďakovať aj týmu, ktorý pripravoval pyrohy Svetielka nádeje, pretože sú to všetko dobrovoľníci, ľudia, ktorí mohli dnes úplne inak stráviť svoj čas, alebo boli ochotní darovať svoju energiu a značením prišli a varili, a myslím si, že to bolo skvelé. Ďakujem aj súperom, ktorí nás podporili. Všetci si zaslúžite veľký potlesk a suma je možno na našej strane, ale tá snaha a výsledok na obidvoch stranách, takže víťazmi sme všetci. A chcela by som sa poďakovať manželom Rojkovcom, ktorí toto pripravujú obetavo. Určite, tak ako povedal Marek, chce to veľa úsilia. My sme pre nich pripravili taký ďakovný obraz, pretože z výťažku, ktorý sa tu vyzbieral v lani, sme mohli zakúpiť nové auto do našej prepravnej služby, a všetci, ktorí prispeli na tú prepravu, tak dostali takéto krásne obrazy. Tak ja by som to dnes chcela Marekovi slávnostne odovzdať. Marek, nech si zdravý, nech ti vydrží energia aj so všetkými dobrými ľuďmi vo Zvolene, a ďaká veľká za podporu. Áno. No uvidíme, ako to dopadne na rok, keď bude tá konkurencia, ako sa rysuje, väčšia, lebo už dneska si tam šepkali nejaký, že na rok sa prihlásime aj my, nebudeme horší. No takže verím, že to tak bude, a bude aj kvalita iná, bude sa posudzovať, čo sa dá. Zvolenčania tam primiešajú aj to pivo, čo som ja nevedel, že... No, takže bude to aj s takým ohodnotením jednotlivých stupňov. Budeme vedieť, z ktorých pyrov sa spieva. Tam, no tam sa spieva. No skutočne tá nálada bola
vravím, i napriek tomu nepriaznivému počasiu, ktoré sa rysovalo, celkom dobrá, prišlo nám aj dosť ľudí a verím, že na rok, už sa špekuluje, máme taký plán, bližšie k vám to bude a verím, že aj tá podpora zo strany diváckej bude ešte silnejšia a väčšia. Prajeme vám hodne, hodne úspechov, nech sa vám darí a dúfam, že na rok sa aj s týmito dvomi družstvami stretneme v bohatšej konkurencii a s dobrým úmyslom opäť niečo podporiť. Či to už bude svetielko nádeje, alebo kohokoľvek, na ktorého bude vypísaná cieľová odmena, uvidíme. Veľmi pekne vám ďakujem. Pokiaľ ešte chce niekto niečo povedať, prosím, nech sa páči. Aj my ako súťažiace týmy veľmi pekne ďakujeme za príjemné popoludnie. Majte sa krásne. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Ďakujeme a o rok, vážení priatelia, dovidenia. A teraz už len hudobná vložka, ktorá je mimo konkurenčná, len tak mimochodom pri guláši. Takže kto chcete ešte, nech sa páči. Ďakujeme pekne, vážení, ešte raz za vašu priazeň, podporu a o rok. Dovidenia. Bystričanom šťastnú cestu domov. Cesta je prejazdná, most je zbúraný.